Já bych mezi námi teďka rád tady přivítal a představil bratra Štefana Gráce. Je ze Slovenska, ze sboru v Previdzi, ze společenství křesťanů s názvem Dům na skále. Bratr mimo jiné spolupracuje s bratrem Matějem a v pátek jsem měl možnost na Věstonického slyšet při evangelizaci bezdomovcům. Bratr je velice obdarovaný, co se týká hudby, tak bychom ho rádi využili a je ochoten nám posloužit jak hudbou, tak věřím, že pak i krátkým svědectvím z toho, co prožil. I ten jeho životní příběh je velice zajímavý. Je tam vidět právě i ta boží moc a milost, která i v jeho životě se projevila. Tak prosím, teďka Štefane, máš prostor. Som trošku vyšší. Ďakujem veľmi krásne. Srdečne vás zdravím. A ja mám takú bázeň, ja naozaj, keď niekde prídem, tak som veľmi... neviem, či je to nervozita, ale asi nie nervozita. Je to skôr také, aby sa na tomto mieste diali naozaj Božie veci, aby tie chvály neboli iba peknými piesňami, ale aby boli našou modlitbou. Tak ja mám tak 3 chvály na srdci, ktoré som ešte do asi pár minút dozadu nevedel, takže ďakujem aj pánovi, že tak pripravuje. Zmenil si môj život svojou láskou, moju dušu si obľúbil, bez teba neviem dýchať. Navždy si ma odial svojou slávou, svoje srdce si mi odhalil, tým celkom si ma získal. To najlepšie, čo mám, moje najhlbšie vnútro, pre teba zachovám. To najlepšie, čo mám, moje najhlbšie vnútro, pre teba zachovám. Mojou prvou láskou si na veky, ty sám vzácný. Ježiš, môj vzácny priateľ, stále je môj najvyšší cieľ, to nech tvoje srdce má.
vzácny, Ježiš, môj vzácny priateľ. Viem, že mi netreba nič viac, lebo všetkým si ty sám. Zmenil si môj život svojou láskou, moju dušu si obľúbil, bez teba neviem dýchať. Navždy si ma odial svojou spásou, svoje srdce si mi odhalil, ty celkom si ma získal. To najlepšie, čo mám, moje najhlbšie vnútro, pre teba zachovám. To najlepšie, čo mám, moje najhlbšie vnútro, pre teba zachovám. Mojou prvou láskou si na veky ty sám vzácny. Ježiš, vzácny priateľ, stále je môj najvyšší cieľ, doky tvoje srdce má. Všetkým si ty sám. Zmenil si môj život svojou láskou, moju dušu si obľúbil, bez teba neviem dýchať. Kto som ja, že Pán zeme o mne vie, že ma pozná po mene, moju bolesť sám chce niesť. Kto som ja, hviezda jasná nebeská, chce mi svietiť na cestách, aby som viac neblúdil. Nezáleží, kto som ja, ale kým si pre mňa sám. Nie to, čo chcem robiť ja, ale čo chceš, Pane, ty. Som len kveť, čo rýchlo vedne, dnes som a zajtra nie, vlna výchrom zmietaná, ako para vo vetre. Môj hlas počuješ, keď volám, ty ma držíš, ty keď padám, pravíš, kým pre teba som. Som len tvoj. Kto som ja, že oči, ktoré vidia hriech, sú vždy také láskavé a chcú ma vidieť rásť.
kto som ja, že hlas búrku tíšiaci volá ku mne skrze dážď, búrku vo mne utíši. Nezáleží, kto som ja, ale kým si pre mňa sám. Nie to, čo chcem robiť ja, ale čo chceš, Pane, Ty. Som len kvet, čo rýchlo vedne, dnes som a zajtra nie, vlna výchrom zmietaná, ako para vo vetre. Môj hlas počuješ, keď volám, Ty ma držíš, Ty, keď padám, vravíš, kým pre Teba som. Som len Tvoj, som len Tvoj, som len Tvoj, som len Tvoj. Som len kvet, čo rýchlo vedne, dnes som a zajtra nie, vlna výchrom zmietaná, ako para vo vetre. Môj hlas počuješ, keď volám, Ty ma držíš, Ty, keď padám, vravíš, kým pre Teba som. Som len Tvoj. Všetko raz skončí, aj svet sa pominie, len Tvoja láska zostáva. Moje oči hľadia k nebu, srdcom sa priviniem, za Tebou kráčam, Ježiš sám. Lebo bez Teba nič nie som, bez Teba som sám, vyslíš ma, môj Boh a Pán. Veď ma Ty sám, sílu mi daj, nech môžem rásť každý deň viac. Múdrosť mi daj a nepusti ma, nech cesta, čo kráčam, Tebe smer má. Veď ma Ty sám, sílu mi daj, nech môžem rásť každý deň viac. Múdrosť mi daj a nepusti ma, nech cesta, čo kráčam, k Tebe smer má. Veď ma Ty sám, sílu mi daj, nech môžem rásť každý deň viac. Múdrosť mi daj a nepusti ma, nech cesta, čo kráčam, k Tebe smer má.
Všetko raz skončí, aj svet sa pomíne, len tvoja láska zostáva. Moje oči hľadia k nebu, srdcom sa priviniem. Za tebou kráčam, Ježiš sám, lebo bez teba nič nie som, bez teba som sám. Vyslíš ma, môj Boh a Pán, veď ma ty sám, silu mi daj, nech môžem rásť každý deň viac. Múdrosť mi daj a nepusti ma, nech cesta, čo kráčam, k tebe smer má. Veď ma ty sám, silu mi daj, nech môžem rásť každý deň viac. Múdrosť mi daj a nepusti ma, nech cesta, čo kráčam, k tebe smer má. Nech cesta, čo kráčam, len k tebe smer má. Ďakujem. Ja neviem, ja si tú gitaru asi nechám, ja som taký zvyknutý. ja chodím s gitarou aj spávať vlastne. Ostatní to hovoria. Ja to teraz replikujem a viacerí hovoria, že vlastne je to taká neoddeliteľná súčasť. Ja som vás chcel srdečne pozdraviť aj z našeho zboru Domu na Skale v Prievidzi od bratov a sestier. Naozaj je to úžasné. Je to nádherné privilegium naozaj tu stáť a je to taká zodpovednosť. Ja som naozaj včera, dá sa povedať, ani nespal. Teda dneska, lebo sme boli s Matejom v Martine, takže sme slúžili tam. Tak to bolo také, že bol kratší ten spánok, ale o to intenzívnejšie tie veci celé svedectvo vlastne, ktoré som prežil s Pánom, je o mnoho dlhšie, pretože ten život, viete, má kopu tých častí, v ktorých človek prežíval niektoré veci, ale mne tak Pán dával tak na srdce, keď sme sa tak rozprávali s Alešom, že práve to obdobie, ktoré tak Pán úplne v mojom živote zmenil. Ja som spieval v opere Banská Bystrica v zbore a mal som také, ako sa povie, našlapnuto, že chcel som veľmi sa dostať na solistu, spievať a získať všetku slávu, ktorá je možná. Aj peniaze, samozrejme. Veď ako tie k tomu patrili. A hnal som sa vlastne za tým. Pre mňa bolo krásne. Viete, keď niekto tlieskal, tak ja som tak hovoril, moja mamička vždy vravala, že mám dar od Boha. A ja som jej vždy prikyvol, že áno. Ale v mojom vnútri bola pýcha a bolo to také, že dobre som to zaspieval, to háčko, úplne čisto, krása. Tak som sa z toho veľmi tešil. A naozaj môžem povedať, že už v tom období som vlastne v tej hudobnej sfére získaval naozaj, že som sa tešil z toho, že som mohol koncerty robiť samostatné a tak ďalej, takže človek by povedal, že človek je veľmi úspešný. Ale ja som počas toho života vlastne vypustil veľa vecí zo svojho života a to boli vlastne tie závislosti. Prestal som piť, prestal som fajčiť, teraz je to asi 16 rokov, takže ja som s Pánom vlastne, keď som uveril 7 rokov, takže to bolo ešte predtým. A
nechal som si len takú maličkosť. Nechal som si, že aby som sa trochu odreagoval, tak som si nechal marihuanu, že aby som sa upokojil, keď spievam, keď robím veci. A táto maličkosť vlastne mala za následok, že zničila mňa, zničila moju rodinu, zničila všetko okolo. A po poriadku teda, aby som išiel, je to, keď som spieval v tej opere, tak som sa stretával s ľuďmi, ktorými som sa stretávať nemal, ktorí boli vlastne ľudia zo sveta, ktorí užívali drogy a tým pádom to pre mňa bolo také, že ľahké, že poznal som ich, tak som mohol za nimi ísť, keď som potreboval. A potom jedného času ja som v tej opere nezarábal nejaké veľké peniaze. Naozaj to nebolo dostatočné. Tak samozrejme som mal ten deficit, že nie som s rodinou, nemám finančné prostriedky a začal som sa zaujímať, ako by som mohol nejako zvýšiť ten príjem. V tej dobe verím, že nepriateľ poslal ku mne jednoho môjho známeho z tej štvrte a ten mi povedal, že by práve odtiaľto z Českej republiky potreboval vlastne nejakým spôsobom získať kontakty práve na pašovanie drog. Takže ja som sa stal takým človekom, ktorý vlastne s ničím nič nemal, iba peniaze dostal. A chalani si odtiaľto vybavili všetky veci, ako proste, ktoré potrebovali. A toto sa tak zvyšovalo, znásobovalo, lebo ono je to tak, že človeku nestačí. Nestačí vám 5 000 eur, potom vám nestačí 7, potom 10. Chcete stále viac. A ja som sa rozhodol, že teda budem s tým obchodovať sám, že nejakým spôsobom si rozbehnem vlastné. Spolu s tými ostatnými ľuďmi samozrejme. Že ich nevyčlením, len budem ja pri tom, lebo zarobím viac. Keď som toto robil, tak vlastne došlo to až do takej fázy, keď ja už som bol úplne, že ja som nevládal ani stať ráno, viete. Vládal som to, lebo ma hnala túžba, aby som vybehol na balkón a okamžite si dal nejak dávku tej marihuany alebo niečoho, čo bolo. Ale zároveň vnútri som cítil také, že viete, že keď sa človek snaží niečím naplniť a človek začína cítiť úplnú prázdnotu v srdci. A bol som z toho taký, vôbec som to nechápal, že prečo to v mojom živote takto je. Vôbec mi nedošlo to, že ja si to spôsobujem sám, pretože ja som sa hnal potom, aby som bol šťastný, aby som sa smial, aby som sa radoval a opak bol pravdou. Pretože naozaj, keď človek žije v tej temnote, ktorú ja som vtedy nerozumel jej, ale vedel som, že okolo mňa je temnota, že kráčam naozaj, že nekráčam správne, že vlastne všetko sa mi rozbíja okolo mňa. Ale ja som si bol istý a bol som sebec, ktorý vlastne obviňoval druhých ľudí, že oni za to môžu. A jedného dňa, keď som vlastne takto sa vracal odtiaľto, viete, bolo to práve tu v Brne. Takže pre mňa je Brno veľmi blízke tým, že naozaj tu poznám Polní súd, teda na Polní ulici súd mestský, veľmi dobre. A dopadlo to tak, že vlastne túto na Zahradníckej ulici v Brne mňa zastavila hlídka a potom vlastne tá hliadka po objavení v mojom aute všetkých vecí, ktoré tam boli privolané asi 5 kriminálnych vozidiel aut a ja som bol zatknutý priamo tuto na tej ulici. A keď som stal na tej ulici opretý o to auto a mal som púta na rukách za chrbátom, tak viem, čo som úplne si dodnes pamätám, že som povedal, že to je úplný koniec. Toto je úplný koniec. Ale ďaká Bohu, že mal on svoj plán aj s takým človekom, ktorý si to vôbec nezaslúžil, viete. A viete, niektorí ľudia hovoria, že pri tých svedectvách, že oni volali na Boha. No, ja som určite volal, neviem, ja som volal všade asi, lebo som bol hotový. Takže verím, že aj na Pána som zavolal vtedy. A jedného, teda keď som už vedel, že cez to neprejdem tak ľahúčko ako vždy,
lebo som sa vždy zo všetkého vyšmykol a vyrozprával, tak na konci mi hrozilo vlastne 8 rokov vo väzení natvrdo tuto v Českej republike. A ja som sa v tom období dozvedel, že moja manželka si našla milenca svojho študenta, ktorého učila v škole základnej umeleckej, a stále mi to nedochádzalo, stále som to nechápal. Že čo sa to deje, prečo mi to tá žena urobila, moja manželka, a prečo teda ja mám ísť do väzenia, ja som ešte tieto veci nechápal. A potom prišli do môjho života také veci, že naozaj som sa snažil si siahnuť na život, pretože priateľ, ktorý tento milenec mojej ženy, bol vynikajúci umelecký kováč. On urobil nôž, nádherný pre moju manželku dar, vykladaný. Ja som ten nôž zobral a priložil som si ho k hrudi, hovoril som, že si ho pichnem do hrude a vlastne bude koniec. V priebehu sekundy bude mať pokoj. A ako som tam klačal, som bol na kolenách a držal som ten nôž, tak vlastne nedokázal som to urobiť. Vypadol mi z rúk a hovoril som si, že že nie som ani tak silný, že nedokážem ani ukončiť svoj život. Hovoril som, Bože, som slaboch. Keď som uveril, keď Boh otvoril moje oči, tak som si uvedomil, že ma tam zachránil vlastne, že som to neurobil. A tak potom prišlo do môjho srdca také veci, že keď nedokážem zabiť seba, tak poznám cez priateľov, ktorí so mnou obchodovali na východe a tak tej mafii, ľudí, ktorí sa dokážu zbaviť človeka. Tak ja som si zariadil vlastne túto vec, že som sa rozhodol, že vlastne toho Vladka, milenca mojej ženy, odstránim z cesty a že budem mať potom svoju manželku naspäť. Satan mi nahovaral tieto veci, viete. Z druhej strany, verím, že to bol pán, ktorý hovoril, že to nemôžeš urobiť, zostaneš nie 8 rokov, ale 28 rokov vo väzení. Nikdy neuvidíš svoje dieťa. Ja som mal taký boj, ale sedel som na balkóne a tam mi zavolal potom jeden človek, Janko, môj dobrý priateľ, vtedy to bol môj najväčší nepriateľ. A tento najväčší nepriateľ mi zavolal na balkón a povedal mi veci ako, že on bude stať stále pri mne, nech ma kdokoľvek opustí. Som z toho bol hotový, akože mi to hovorí taký človek, nevedel som, čo to znamená, a povedal mi, že nechaj ma to hovoriť, prosím. A ja som ho povedal som mu, samozrejme som bol zlomený, lebo nevedel som, čo mám urobiť, čakáte na telefonát a zároveň vám niekto takto zavolá. A on povedal, Števko, ja som sa za teba dnes na balkóne modlil a z okna sme si videli on videl zo svojho balkónu do môjho okna. Schodvo. Vidíte, pán to tak pripravil a povedal mi, že Števko, ja som začal, keď som sa za teba modlil, horko plakať. Že v tvojom srdci sa chystá niečo ohavné a strašné. Ja som to nikomu nepovedal, viete. Čo chystám, vedeli to len tí ľudia. Ja som si uvedomil, že Janko je buď niečo ho osvietil, no proste nevedel som, kde je, čo je, kto je vlastne. Stalo sa mi divné, že so mnou vôbec hovoril, lebo on bol sebec namyslený, ktorý s nikým nehovoril. A teda hovoril s kamarátmi, ktorých potreboval. Ale toto bolo úplne niečo iné. A ja som videl tú premenu v jeho živote. Naozaj, keď mi povedal tieto veci, tak jediné, čo som dokázal a čo si pamätám, je, že som sa zosunul zo stoličky a padol som na zem. A nebolo to tak, ako niekto, že padne na kolena, viete, že vyznáva alebo niečo, ale ja som sa rozjal ako kolomaš. Na tom balkóne som bol strašne dlho, 2,5 hodiny, možno viacej, a predstavte si, jedinú vec, ktorú som tam robil, bola, že som plakal. Zlíkal, plakal, kričal, ja neviem čo. Ja som ráno stretol toho suseda môjho a pozeral sa na mňa tak veľmi divne, akože tak museli to počuť až tam. Ale ja som vôbec na toto viete, vôbec ma to nezaujímalo, že či počuje niekto alebo nepočuje. Ja som bol tak naozaj, verím, že zlomený, že vtedy som
vtedy som si uvedomil, že Bohu nikdy klamať nebudeš. Viete, veľakrát človek príde, ako ja som prišiel do kostola a moja manželka mala myomy a mala ísť na vyšetrenie rakoviny. A ja som sa modlil, Páne, zachraň mi manželku. Ja nechcem stratiť, ja si neviem predstaviť život sebecky. Ja si neviem predstaviť život, neviem, ako budem vychovávať svoje dieťa. A moja manželka mala nezhubné, všetko vybrali, všetko bolo v poriadku. Ja som sa nevrátil ani na kolena, ani nič som nespravil, nepokoril som sa, nepoďakoval som Bohu, ale ďalej som predával tie drogy v tom období. Ďalej som si išiel svojou cestou. A tam mi Boh ukázal, že nebudeš mi klamať. Neklam. A druhá vec, naozaj som ako v takom filme videl svoju mamičku, svojich priateľov, svoje manželky, ja som mal 2 manželstvá a oni všetci plakali s mojimi deťmi. A ja som sa pýtal, prečo plačú? Som takú otázku dal. Odpoveď bola, za všetko môžeš ty. Ja som prvý raz naozaj pochopil, že nie tí druhí sú vinní, ale že ja som vinný. Ja som vinný. A keď som zaspal, tak na druhý deň ráno som sa zobudil a bol to ako nový deň. Naozaj ten deň bol tak nádherný, že ja som to nechápal. Viete, predtým bol ten deň, že utekáte na balkón a fajčíte marihuanu alebo niečo, aby ste si navodili nejaký stav. A toto bol už navodený stav. Svetlo. Ja som odrazu sa pozeral, že to čo je? Ja som normálne tými očami videl svoje malé dieťatko, utekal som oproti nej, padli sme tak, ja som bol na kolenách, som ju objal, hovoril som jej, ako ju milujem. A prosil som ju o odpustenie. A to malé dieťatko, ja som tu videl detičky dnes, to povedal, že tatínko, ja ti nemám čo odpúšťať. Ja som potom veľakrát počul o tej detskej viere a o tom, ako máme byť také malé deti a nasledovať Pána. A tak som si uvedomil, že tie deti sa pozerajú úplne inými očami. Tak jednoducho, prirodzene a nekomplikovane. Ja som bol ten, ktorý veľa vecí komplikoval, ale vďaka Bohu za tú milosť, ktorú mi dal, že na druhý deň som okamžite, ja som sa ešte aj manželke ospravedlnil, prosil som, ako ju milujem. Ona to nechápala. Pýtala sa ma, že ona už miluje druhého, akože tam sa nedá nič robiť. Ja som povedal, ty to nechápeš. Či budeš mať Jožka, Jana, Peťa, mne to vôbec nezaujíma ma to. Ja ťa vždy budem milovať. A mne ľudia potom hovorili aj zo zboru, aj ostatní kresťania, že to je Božia láska. A po anglicky je unconditional, nemá žiadne podmienky, bezpodmienečná. Proste miluje. Ja som si uvedomil, aký je Boh úžasný v tej chvíli, že on dáva milosť najväčším hriešnikom, ktorým by ľudia žiadnu milosť nedali. Veľakrát ľudia zakričia, ako kričali pri Pánovi Ježišovi, ukrižuj, zabij. Okamžite dokonca z kresťanských radov som sa stretol, že ľudia povedali, že ten si to nezaslúži. Ten masový vrah akože zabil. A ja som si spomenul vždy na Pána Ježiša na kríži a potom lotrov. A uvedomil som si, že ktorý bol po jeho pravici, tak povedal, Pane, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. A Pán Ježiš povedal, ešte dnes budeš so mnou v raji. Pre mňa je to úžasné. Ja som počul v Anglicku pieseň Amazing Grace. A ja som ju predtým, viete, koľkokrát počul, viete, ako spevák opery, koľkokrát som ju spieval. Nikdy som nič v srdci necítil. A keď som prišiel k časti You save the wretch, ty si toho bídáka, alebo to je ešte, preklad je ešte horší. Taký odpad si zachránil, Pane. Zachránil si. Pretože naozaj to Pánové svetlo, to je niečo úžasné. On premieňa srdcia, premieňa absolútne, my to vieme, pretože vlastne sme spoznali tú milosť. Že Pán je ten, ktorý zachraňuje.
Ale dôležitou vecou aj u mňa bolo to, že Pán ma pokoril a ja som zišiel úplne na to dno, kde som si uvedomil, že naozaj takto to nejde ďalej. Ďaká Bohu, stretol som sa s Jankom, ktorý mi potom čítal, odpovedal mi na moje otázky iba z Biblie. To pre mňa bolo uchvatne úžasné, lebo ja som myslel, že má nejakú aplikáciu, ktorá dáva odpovede. Ja som sa ho opýtal, prečo prosím ťa s tou manželkou mám to? A on čítal. A ja, že čo to máš? On, že Bibliu. A prvá moja reakcia bola, že v ktorej si sekte. Pretože som videl Bibliu. V kostole som nikdy Bibliu nevidel. A on hovorí, toto je slovo, ktoré zachraňuje. Ktoré dáva život. Je to manuál života. Keď ho nebudeš čítať, tak budeš blúdiť. Ja som úplne zostal taký, že ja som to nečítal. On hovorí, dobre. A ja som sa pýtal, lebo viete, ja som mu hovoril, že ja mám birmovku, ja mám prijímanie, ja mám všetko, ja som spieval Ježiša na pašie, chápete? Ježiša, nie Piláta alebo tak. Tak som hovoril, ja mám predsa to všetko vybavené. On hovorí, Braško, musím ti povedať jednu vec. To je ako s mužstvom. Viete, keď sa mužstvo nastúpi a oblečú si dresy. Jedni sú katolíci, ďalší pravoslavní, ďalší baptisti, ďalší sú, neviem, pravoslavní, očadiaľ. A on sa ma opýtal takú krásnu vec. Števko, ja som si obliekol dres Pána Ježiša Krista. Dal si mu niekedy celé svoje srdce? Skúsil si to? Ja, že nie. Že to som asi nespravil. A on, že chcel by si obliecť dres Pána Ježiša Krista. Tú chvíľu som sa rozhodol, že oblečem si Pánu Ježišov dres. Vlastne je to ako, že ste v ňom oblečený. A že budem kráčať a že veľmi som sa tešil, lebo keď som odovzdal svoj život práve u toho Janka, Pánovi, do jeho rúk, lebo už som nevládal naozaj nič iné. Tak som potom na modlitbách, keď sme sa stretli aj s mojím pastorom Milankom, aj s ním, chodevali sme sa modliť už predtým veľa. A ja som tam tancoval, viete. Som bol tak šťastný, že som to je nádhera, to je nádhera. A môj pastor netancoval. A Janko len tak akože sa snažil, hej? A ja. Niečo není dobre, tak som sa pozrel na Milanka a hovorím, Milanko, ty sa netešíš? A viete, čo mi odpovedal môj pastor? Števko, ja sa nesmierne teším. Celá moja duša sa raduje. V nebi sa radujú milióny anielov, proste radujú sa, že si našiel Pána. Ale prídu i zlé dny. Prídou i zlé dny. A ja som si uvedomil, že to nechápem, o čom hovorí. Nechápal som to do 2. rána. Prišiel ten deň. Zlý deň. Prišiel to, keď som bol úplne zlomený. Ale viete čo? Jeden brat mi povedal, keď nebudeš vedieť, čo máš robiť v živote. A verím, že aj my sa s tým stretávame, že my nie sme od toho nejako oddelení. Aj kresťania, ktorí milujú Pána Ježiša, sa tam dostanú. Povedal mi krásnu vec. Keď sa nedokážeš modliť, že ti máš ten v krku, viete, knedlík, áno, knedlík krku, nevieš, čo máš povedať. Jednu vec vždy dokážeš povedať. Zavolať na Ježiša. Vždy môžeš na neho zavolať, kdekoľvek. Ja som volal, naozaj som jedine vyhlasoval, som kričal, Pane Ježišu, Pane môj, Ježišu, prosím, pomôž mi, Pane. A tak to bolo asi 7 minút, neviem, 5-7, nepočítal som minúty. Takto, ako som si vydýchol, tak všetko bolo preč. Ja som prežil také nádherné uvoľnenie vo vnútri, že ja som vedel, že meno Ježiš je nad všetky mena. Nie je väčšie meno. To pre mňa bola tá životná skúsenosť, ktorú som potreboval prežiť. A niektorí ľudia sa ma pýtajú, že mal by som spievať v brňanskom divadle. Mal by som spievať v opere v Bratislave. Mal by som spievať, no proste, všade, v Anglicku. Why you not singing? Prečo nespievaš? A je nádhera im povedať jednu vec. Že ja som spieval pre svet. Pre vlastnú slávu, pre peniaze, pre úspech.
A Pán Ježiš mi povedal takú vec, že ja som ti ten dar dal. Ten dar je daný. Ale my ho máme využívať na Božiu slavu. Nemáme ho využívať na vlastnú. A preto, keď na začiatku som hovoril o tej modlitbe, že naozaj, že to je modlitba, chvála, tak sa vždy modlím aj pri týchto ľuďoch bez domova, aj pri stratených ľuďoch, všade, keď som na námestiach. Viete, všetci vraveli, prečo nedáš vedieť dopredu, že budeš na námestí? Ja som hovoril, vieš, to by bola organizovaná akcia. Mnou. A ja chcem, aby tú akciu organizoval Pán Ježiš. Aby priviedol tých ľudí, ktorí budú mať naozaj, že otvorí ich srdcia a tá chvála im, viete, tí bezdomovci, ľudia bezdomova, chlapci, dievčatá, oni si spievajú. Ja verím tomu, že si spievajú na tej ulici Môj maják. Ty si môjim majákom, Pane. A oni ešte možno nechápu, ako som ja predtým nechápal v tej temnote, ale ja verím, že to svetlo zasvietí aj im do života, že je našou takou kresťanskou povinnosťou vlastne vždy ísť do toho sveta. Lebo veľakrát ja žijem v Anglii, dosť často, po mesiaca vždy, starám sa o človeka ochrnutého. To je zase taký kúsok časti, neviem koľko času, lebo ja som sa rozprával. Rozprával som sa. Ako vždy, ale to prejdenie z tej, čo sa ma pýtali, prečo nespievam už v opere, tak ja, alebo niekde v nejakých takých, na takých doskách, tak naozaj je to nádhera, že ja som sa chcel vrátiť do opery. Keď som uveril, tak moja cesta bola, že ja idem spievať. Naspäť, lebo ja milujem spievať. A keď som sa približoval k tej opere, tak ako taký neviditeľný ruka ma zastavila tlak, že koniec. Zastav sa. Ja som sa zabrzdil a že ja idem do opery si požiadať, ako chcem nastúpiť. A dostal som také smerovanie vlastne, že keď sa tam vrátiš, tak sa vrátiš do starého sveta. Tam, kde si bol predtým. A ja som vlastne kričal, to si dnes pamätám, že som vravil, nie, to nechcem. To za žiadnu cenu. A viete, doma som plakal, pretože som si uvedomil, že Pán rozhodol, že ja spievať nebudem. Že sa musím vzdať toho, po čom som tak veľmi túžil. A veľakrát v živote vidíme, že túžime po niečom a proste vzdať sa toho, lebo vidíme, že je to aj celkom dobré. Ako čo je zlé na tom, že spievať, mať príjem a pritom milovať Pána? Ja si poviem, ja ťa, Pane, budem milovať, ja pôjdem do zboru, haleluja, budem zdvíhať ruky. Ale Pán vedel, že by som ich možno zdvíhal falošne, že by ma ten svet znova stiahol naspäť. A preto ma poslal slúžiť ľuďom, ktorí sú odkazaní na pomoc druhých. Ľudí, ktorí sa nedokážu sami pohnúť ani o 2 cm. A ja v tom svojom svedectve, ktoré mám a ktoré som tak dal na papier, píšem, že 24-ročný som spadol tu v Čechách, na Morave to bolo vo Vrne pod Pradedom zo strechy a mal som zlomenú chrbticu. Pátež. 2-krát. A bol som ochnutý pol roka. A ja som vtedy Bohu neďaďkoval, viete, ja som kričal, Bože, spravil si zo mňa kripla, neveriaci. A uvedomil som si takú vec, že tá vďačnosť, to je tá najdôležitejšia vec pre každého. Ak by som mohol ešte na záver prečítať z Božieho slova, iba čo mne Pán tak ukázal včera, také jedno miesto. Je to 2. list Korinťanom, 12. kapitola. A ja by som to prečítal tak, aby to bolo v kontexte, lebo mne prišla 9. verš, ale ja by som to v kontexte prečítal už od áno, od 7. verša. A aj
pre neobyčajnosť zjavení, preto, aby som sa nepovyšoval. Bol mi daný osteň do tela, anjel, Satan, deptal ma, aby som sa nepovyšoval. 3 razy som prosil Pána, aby ho odstránil odo mňa, ale riekol mi, dosť máš na mojej milosti, lebo moja moc sa v slabosti dokonáva. Najradšej sa teda budem chváliť slabosťami, aby prebývala vo mne moc Kristova. Toto slovo je úžasné v tom, pretože každý z nás prežíva práve určité pocity, ktoré tuto Pavol opisuje. My nepoznáme vôbec, čo ten osteň bol a ja myslím, že je to aj tak úmyselne. Pretože vlastne je to na každého, že keď si to ten čitateľ Božieho slova prečíta, tak vie, kde je ten problém, alebo to, čo môžeme nazvať nejakým ostňom. Ale Pavol aj hovorí, že radšej sa bude chváliť tými slabosťami. A že tá Kristova moc sa dokonáva práve v tých slabostiach. Tak vás chcem povzbudiť. Ďakujem vám, že ste si vypočuli toto krátke svedectvo. No až také krátke nie. A povzbudzujeme vás naozaj, že Boh má úžasný plán. Úplne s každým človekom. To nezáleží na tom, či má človek 80x rokov, alebo má 14, alebo ešte aj menej niekedy. Alebo je v strednom veku. Pán, vďaka Bohu, nemá toto zadelené do toho, že už som v dôchodkovom veku. Ďakujem Pánovi za to. Tak buďte požehnaní. Buďte požehnaní a ak mi dovolíte, na záver by som sa pomodlil. Drahý Bože, ďakujem Ti, Pane, za tento čas. Ďakujem Ti za mojich drahých bratov a sestry, za súrodencov, Pane, v Kristu. Ďakujem Ti za Tvojho Syna, Pane. Ďakujem Ti za Pána Ježiša. Že Ty si ho poslal na túto zem, že to bol ten úžasný plán našej záchrany. Ďakujem Ti za to, že my sme mali milosť, že sme mohli spoznať túto pravdu. Mohli sme spoznať svetlo sveta, Pane. Mohli sme spoznať Teba, Pane Ježišu. Pane, tak daj, aby sme mali uprený svoj zrak stále na Teba. Aby si Ty bol v našich životoch vždy prvý, na prvom mieste, vyvýšený a oslávený, Pane. Aby si Ty aj zrušil niektoré naše plány, ktoré my máme, Pane. Lebo my sa modlíme, aby sa Tvoja vôľa stala, Pane. Aby si Ty vládol našim životom, Pane. A prosím ťa, Pane, aby si prebudil v nás všetko, čo drieme, Pane, a použil si nás ako svoje nástroje pri ľuďoch, ktorí túlajú sa, strátení, Pane, biední, v temnotách, Pane. Za to Tebe patrí všetka sláva, Pane, a vďaka. Amen.